Oslavy Medzinárodného dňa detí v Novom meste boli plné športu, súťaženia a zábavy. Najmenší si mohli svoje zručnosti otestovať na niekoľkých stanovištiach. Novinkou tohto ročníka bol rodinný beh okolo Kuchajdy. Zapojili sa deti, mami aj otcovia. Trasu ste museli vyzvládnuť ako otec rodiny? Tak, 4,5 kilometra. Ako sa vám darilo? No, celkom áno, celkom to zvládol. Som si myslel, že to bude horšie, ale dalo sa to zvládnuť. Behávate, toto bola pre vás malina? Behávam, ale tak nebola to malina. Ja som si včera niečo zabehol a dneska to bolo cítiť, že mal som 11 kilometrov na. Ja sa tomu venujem, lebo chodím na Hadzanu. Tam často behávame. A teraz som skončil druhý. Davidko skončil štvrtý. Ako sa behalo tebe, Davidko? Toto je odmena? No, lebo dobre mi sa behalo. Mne sa páčilo veľmi dobre. Trasa bola tiež veľmi dobrá. Som si myslel, že to nebude 1,5 kilometra, že to bude o mnoho viacej, ale sa mi páčilo. Na to, že ja nie som taká bežkyňa, ja behávam len pol roka alebo 3/4 roka a len raz za týždeň, tak dobre sa bežalo, ideálne počasie. Koľko koločiek bolo treba absolvovať? My sme ženy bežali 3 kilometre a to boli 2 koločka. Páči sa nám to, je to fajn, na počasie je znesiteľné a stanovišť bolo niekoľko, ešte niekoľko bude, takže vydarená akcia. Začali sme neoficiálne maľovaním a potom sa skákalo, zatkali klince, preskakoval sa, chytali sa rybičky, veľmi veľa. Ukážeš nám, koľko pečiatok už máš? Výborne, a kde si ich dostala? Takže si zatlkala klinec kladivom, ale ako sa ti darilo? Dobre. Môžeme sa ťa spýtať, čo je tvojou úlohou tu pri tomto bazéniku? Je mi tam loviť Nemo. Nemo sa hľadá, áno? Ako sa ti darí zatiaľ? Zatiaľ sa mi darí lepšie. A kde si ešte bol okrem tohto bazéna? Som bol na hlade a som bežal. Veľmi príjemné to je, akurát sme nevedeli, že koľko aktivitu bude, že možno, že keby ľudia vedeli, tak príde ich viac, ale veľmi príjemne. Aj počasie nakoniec vyšlo celkom super. Akú zmrzlinu majú najradšej novomestské deti dnes? Jahodová, čokoládová. Akú máš zmrzlinku? Jahodovú a čokoládovú. Nedeľné popoludnie ale nebolo len o zábave a maškrtení. Deťom sa venovala aj polícia, ktorá im porozprávala o svojej činnosti. No a záchranári im zasa ukázali, ako sa poskytuje prvá pomoc. Pri našom stanovišti malým deťom dávame napríklad omalovánky a priraďujeme k dievčatku k pole alebo k policajtovi jeho pomoci, ktoré potrebuje pri výkone. Potom tu máme výstroj policajta, to známe výstroj a výzbroj, obušok, helmu a potom ešte deti môžu ísť aj do auta, kde si vlastne vyskúšajú, ako sa sedí za volantom policajta. Čo sa im zatiaľ najviac páči? Viete čo, úplne všetko. Ja naozaj aj s kolegom môžeme povedať, že deti nás vnímajú veľmi pozitívne. A to sme radi, lebo teda my nechceme ukazovať, že sme nejakí zlí, alebo v podstate aj sa rozprávame s tými deťmi, otázky im kladiem a sú veľmi šikovné. Chceš byť policajt? No, pritom chcem byť už lodej. Som bol v policajnom aute a som vysielal s vysielačkou. A čo si vysielal? Čudajú, že ideme chytiť čudajú. A podarilo sa ti to nakoniec? Áno. Tebe sa čo najviac páči v
tomto policajnom aute? Obrazovka. A čo si už vyskúšal? Paku a volant. Deti sú šikovné, určite im to ide, len naozaj veľký problém je to, že na základných školách sa vôbec neučí nejako prvá pomoc. Takže je tam cítiť absencia, čo sa týka tých branných cvičení, kedy si určite aj vy, aj ja, inokedy chodili sa na branné cvičenia a učili sa. Takže naozaj tie deti, niektoré sú šikovné, bude to iniciatíva rodičov alebo šikovnosť tých detí alebo krúžkov, že naozaj vedia, a niektoré naozaj nevedia ani základné veci, že kam majú volať, a dokonca ani rodičia niektorí, takže je to také, no. Ako ti to išlo? Podľa mňa dobre. A kde si sa to naučila? Bola som na vystúpení, lebo ja chodím na tanečnú a tam som si skúšala tiež takéto. Ktoré stanovištia ste si vy vyskúšali? Ja som si vyskúšal hádzanie šípok, ale tam som skoro trafil toho mladého muža, ktorý je ako obsluha stanovišťa, tak som už nepokračoval. A rodinný beh? A máme ešte akciu, tak som si povedal, že nebudem tu dýchčať s jazykom až po zem, že ešte musím nejako vyzerať o nejakú hodinku a pol, takže tento raz nie. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.